Are you tired? Ste unavení? Ako ste na tom po celom dni? Yes, Ako už no, tak chrápa trošku. a little. A little, yeah. I promise that I am more tired. Ale vravím vám, že určite som viac unavený, ako ste vy. It's called jet lag. Je to vlastne jet lag, lebo prístav a je tam zmena času. Let me get this open. Okay. Oh, that's not what I typed. It's similar. Yeah, it's good. Almost. So, it is great to be here. Takže som veľmi rád, že tu môžem medzi vami byť. As Yo-Yo said, this should be my third conference. A Jojo ako vravel, toto by mala byť teda teoreticky moja tretia konferencia. But I did miss last year. Ale ako ste už počuli, minulý rok som musel vynechať. Come to find out, on the flight over, last year I ended up with blood clots in my leg. A vlastne minulý rok, keď som už prilietaval, tak sa mi robila nejaká krvná zrazenina v nohe. You may have said this, but they broke free, went to my lungs and even my heart. Čiže tá krvná zrazenina sa vytvorila v nohe počas letu, ale dostala sa v podstate smerom k srdcu do tejto hornej časti. So I was blessed to experience a Slovak hospital for 11 days. Takže mal som veľké to šťastie a privilégium a požehnanie vyskúšať si slovenskú starostlivosť 11 dní. The first night I was there by myself and I prayed. A pamätám si prvú noc, keď tam bol som teda sám a pamätám si, ako som sa modlil. I prayed a lot. A modlil som sa teda naozaj veľa a intenzívne. And my prayer, part of it was like, Jesus, is this it? A pýtal som sa, Pane, som pri konci? To je ono? Am I going to die in a Slovak hospital? Je môj koniec naozaj blízko? Je môj koniec v slovenskej nemocnici? I really thought that might be a possibility. A ja som naozaj myslel, že to je reálna možnosť. And you know that voice that you hear in your inner spirit. A viete, aký je ten hlas, ktorý znie vo vašom vnútri, v duchu. The voice that you know is the Holy Spirit talking to you. A viete, že to je hlas Ducha Svätého, ktorý sa k vám prihovára. For me, it's never audible. I pray it one day it will be, but it's never audible. Pre mňa to nie je nejaký zvučný hlas, ktorý počujem, počuteľný hlas. Verím tomu, že jedného dňa to tak bude, ale zatiaľ to nie je nejaký počuteľný hlas. But it is so strong. Ale i napriek tomu je to niečo, čo je veľmi silné. And what I heard that night was this. A to, čo som v tú noc počul, bolo následovné. No, Eric, I am not done with you yet. Nie, Erik, ešte som s tebou neskončil. I still have things I want you to do. Stále sú to veci, ktoré od teba chcem, aby si teda realizoval na tejto zemi. But he kept going. Ale neskončilo to tam, pokračovalo to ďalej. He said, I hope you noticed that I didn't say, I still have things that I need you to do. Nepovedal som, potrebujem od teba veci, ktoré potrebujem od teba, aby si urobil. He said, I still have things that I want you to do. Čiže nebolo tam, potrebujem niečo od teba, ale chcem niečo od teba, aby si urobil. So I'll let you do those things. Takže ja ti dovolím, umožním ti, aby si realizoval tie veci. If you'll learn to slow down, ak sa naučíš spomaliť, rest, oddychnúť si and take better care of yourself. a začni sa o seba lepšie starať. The body I gave you is a temple. Telo, ktoré som ti dal, je chrám. And you're tearing it down. A ty ho humpľuješ. So I've been mostly obedient to what Jesus told me that night. A tak, ako plynul čas, väčšinu času som bol aj poslušný. I'm eating better, I'm walking more, but I still need to lose a little weight. Trošku viac sa zdravujem, trošku viac chodím, ale ešte stále vidíte, že potrebujem ešte čosi schudnúť. But I keep the weight on because in the month of December, Ale to, prečo ešte mám stále tých pár kil navyše, to má svoj dôvod. Blíži sa mesiac december.
Ho, ho, ho. I do play professionally Santa Claus. A ako môžete vidieť, tak naozaj má na to figuru profesionálneho Deda Mráza. It's for fun. Robím to teraz zo zábavy. No, I do not believe in Santa Claus. Nemilte si to, neverím v Deda Mráza, OK? What is there to believe in when you are Lebo Santa Claus? čomu chcete veriť, keď vlastne ste Dedom Mráz? So I wrestle with, God gave me this. Ja naozaj s týmto veľmi zápasím, však sa na mňa pozrite, no však I čistý Dedo added Mráz. this. Akože Boh mi dal výbavu, ja som toto pridal. How much of this do I need to remove? A teraz otázka je, koľko z toho vôbec musím dať preč? Oh, wow. So anyway, let me tell you a little bit of my story. Takže dovolte mi, aby som trošičku predstavil svoj príbeh. In a previous life, and I don't mean like reincarnation, but V predchádzajúcom živote, a teda nemám na mysli reinkarnáciu, I was a commercial banker. bol som komerčný bankár. I had no facial hair. Samozrejme, nemal som také bradisko, ako mám teraz. I wore a suit and a tie every day. Bol som taký typický kravaťák, každodenný. And I made business loans. A pracoval som na úveroch. And being a commercial banker, if you're a part of a church, A byť komerčným bankárom a zároveň byť súčasťou nejakej cirkvi alebo zboru, the church leadership is always going to ask the banker to be on the financial committees. to si môžete písať určite, že keď robíte v tomto bankovom sektore a ste zároveň súčasťou cirkvi, že vás vlastne staršovstvo požiada, aby ste boli v nejakej správnej rade ako finančník. And so that happened. A presne to sa stalo. In fact, it was this. A čo sa vlastne stalo? We were supporting a missionary from the United States who was living in St. Petersburg, Russia. V tom čase sme podporovali misionára, ktorý v našom zbore pôsobil v Rusku, v Petrohrade. This was 1999. Písal sa rok 1999, 1998, sorry. 98. We were sending this missionary, one missionary couple, $50,000 every year. A každým rokom sme jednému misijnému páru, ktorý tam teda pôsobil, posielali $50,000. We were his only supporting church. A my sme boli jediný zbor, ktorý podporoval túto službu. We had been doing this for maybe 2 years. A v tom čase sme to teda túto podporu dávali už druhým rokom. And we had never gone to visit him. A nikdy sme ho nešli navštíviť. And so the church hired a missions pastor. A tak zbor zobral do stafu misijného pastora, alebo pastora zodpovedného za misiu. And the first thing he did is look at the budget. A on čo urobil, je pozrel sa na rozpočet. And he said, we're sending $50,000 a year to this person. Does anyone know him? A on sa pýta, my každým rokom posielame tomuto človeku $50,000 a pozná ho vôbec niekto? Kto to je? And the answer was no. A odpoveď bola, vlastne nikto nepozná. So he said, okay, we're going. A tak povedal, OK, idem za ním. And he asked me to go. A požiadal ma, aby som išiel. So I went to St. Petersburg, Russia in January of 1999. A tak v januári roku 1999 som išiel do Petrohradu. And I have never, ever been as cold as I was. A nikdy v živote mi nebola taká kosa ako v januári 99. Yeah, it was so cold. Brutálna zima. But that trip is where God began to change the direction of my life. Ale toto bol moment, kedy Boh začal meniť trajektóriu môjho života. We were walking early one morning. Jedného rána sme boli na prechádzke And we rounded a corner. a zachádzali sme za roh. And there was a man lying on the sidewalk and he was dead. A bol tam muž, ktorý ležal na chodníku a bol mŕtvý. He was frozen, blue. Bol modrý, to znamená, že zmrzol. Most likely he had had too much vodka the night before. Pravdepodobne sa deň predtým opil, mal príliš veľa vodky. And it happened so fast, we literally tripped or had to step over. A bolo to za rohom, čiže my sme kráčali po tom chodníku a prišlo to tak náhle, že takmer sme sa od neho potkli. I still can see his face. A stále do dnešného dňa má pred sebou jeho tvár. 25 years ago, I can still
like it was yesterday. Je to see his 25 face. rokov, ale ja stále mám tú tvár pred sebou, ako keby to bol včera. And that inner voice that I just talked about, A ten vnútorný hlas, o ktorom som pred chvíľočkou hovoril, immediately after I stepped over that man, this is what it said. okamžite, ako som sa teda skoro potkol od toho mŕtvého muža, ten hlas zaznel vo mne. Eric, your world is really small. Povedal mi, Erik, tvoj svet je veľmi malý, je príliš malý. My world is really big. A môj svet je veľký. Come join my world. Poď a pridaj sa do môjho sveta. I didn't expect this right now. 25 years ago, Toto som neočakávala, že sa stane, almost 26. ale takmer je tu už 26 rokov. Tá So, skúsenosť. being a banker, being a business person, being aggressive, A keďže som bol teda z bankového sveta, bol som dosť agresívny, I went home. You can put it on the next slide. prišiel som domov, I môžete think. posunúť Yeah, slajd. so this is my wife, Stacy. Takže to moja manželka So I Stacy. went home and told my wife, Vrátil som sa domov a povedal som žene, this is what happened, toto sa stalo, and I need to quit my job. potrebujem opustiť, zanechať svoju prácu, We need to sell everything that we own, musíme predať všetko, čo vlastníme and we need to move to St. Petersburg, Russia. a musíme sa presťahovať do Petrohradu, do Ruska. It's just what needs sense to me. Lebo v tú chvíľu to bolo jediné, čo mi dávalo zmysel. And she hates it when I tell this part. A ona to nenávidí, keď teda hovorím toto, čo poviem teraz ďalej. But she's not here, Ale keďže tu nie je, tak si to môžem dovoliť. so I think I can tell it. Takže môžem si to dovoliť. She said, well, okay, but Grant, who is our son, and I sure are going to miss you. A potom povedala, že dobre, ale určite mňa a nášmu synovi Grantovi budeš veľmi chýbať. So we had several months of, shall I say, conversations about that subject. Potom následovalo niekoľko veľmi intenzívnych mesiacov na túto tému. We were fighting. V preklade bolo to také hádky trošku. And that's the part she doesn't like because she says, well, that makes me look like the bad person. A preto to nemá rada, keď o tom hovorím, lebo vyznieva to, ako keby ona bola na tej strane toho zlého. She says, you're the one who, it looks like you're the one trying to follow Jesus. And I'm saying, no. Vyzerá to, alebo vyznieva to tak, že ty si ten, ktorý proste svete za Kristom a ja hovorím nie. But as I look back now, Ale keď sa na toto obdobie pozriem teraz spätne, I was reacting to an emotional experience. ja som veľmi silno reagoval na určitú emočnú skúsenosť, ktorú som tam mal. She was the one who was praying, Ona bola tá, ktorá to zobrala v modlitbou. and she didn't sense that Russia was the place for us to be. Ona vôbec nevnímala od pána, že to Rusko je miesto, kde máme okamžite všetko predať a sa presťahovať. She did not say no. She wasn't saying no to a change in our direction. Ona nebola rezolutne nie proti nejakej zmene trajektórii nášho života. She was just saying, I can't eat beets. To, čo hovorila v preklade, je, že prepáč, ale nemôžem začať jesť repu, No, that's not červenú true. repu, cviklu. That was a joke, sorry. Viete, ako je boršť, nie? Sa robí z červenej repy. Sometimes jokes don't translate, and I forget this. Niekedy je ťažko vtip prekladať, niekedy na to zabudám, ale no, sorry. She Ale však was- vieme, čo je boršť, nie? She was borscht, yeah. She was saying, I don't sense God in Russia. Inými slovami vlastne veľmi jasne vyjadrila to, že necítim, že Boh nás volá do Ruska. What I did after she and I reconciled is too strong, but after we came to the same decision, Takže potom, keď sme sa, možno slovo zmierenie je príliš silné slovo, ale keď sme prišli teda k nejakému konsenzu, I realized that I had been in the church my whole life. uvedomil som si, že celý svoj život som bol v cirkvi, súčasťou cirkvi.
My father was a minister. Môj otec bol slúžiaci. Every time the door of the church was open, I was there. Každý krát, keď sa dvere do zhromaždenia otvorili, išiel som cez I ne. was a preacher's kid. Bol som pastorové dieťa. But I realized I had never been discipled. Ale uvedomil som si, že nikdy som neprešiel procesom učeníctva. I had been taught, I had been preached to, but I had never been discipled. Bol som vyučovaný, bolo mi kázané, ale nikdy som neprešiel procesom učeníctva. And to be honest, I didn't know the difference. A ak chcem byť úplne úprimný, ani som nevedel, aký je medzi tým rozdiel. But I knew the word. Ale vedel som správne slovíčko. And I knew that there must be something more that I was missing. A uvedomovala som si, že tam je niečo, nejaký koncept, ktorý mi chýba. So the pastor who asked me to go to Russia Takže ten pastor, ktorý ma požiadal, aby som odišiel do Ruska in January, v januári, once I forgave him keď som mu potom odpustil, for taking me to Russia in January, tým, že ma, kvôli tomu, že ma teda v januári, zobral do Ruska, I said, will you disciple me? tak som išiel za ním a som ho požiadal, aby ma zobral ako učeníka pod seba. And he said, yes. On súhlasil I said, okay, where do we start? a tak som sa ho opýtal, kde začneme? And he said, I want you to stop everything you're doing spiritually. A on povedal, začneme tým, že prestaneš duchovne robiť všetko, čo si doposiaľ robil. Don't teach a class. Prestaň učiť, niečo vyučoval. Don't do anything. Proste prestaň všetko robiť, akúkoľvek službu. Let me teach you to listen to the Holy Spirit. Pretože potrebuješ sa naučiť, alebo chcem, aby si sa naučil počúvať Ducha Svätého. And then we'll start asking, A potom sa začneme pýtať, Jesus, what is it you want me to do? Ježiš, čo je to, čo ty odo mňa žiadaš? And that simple concept A tento veľmi jednoduchý koncept changed my life. úplne zmenil môj život. I was no longer doing things out of obligation, Prestal som robiť veci len kvôli tomu, že to bol nejaký záväzok, some sense of honor, alebo nejaký or status, some sense of avoiding shame even. alebo dokonca to bol taký pocit, že sa vyhnem nejakému pocitu hanby. Any ministry, anything that I did Čiže čokoľvek som robil, akákoľvek služba, was an answer to Jesus, what is it that you want me to do? bola potom odpoveďou na otázku, Pane Ježišu, čo chceš, aby som robil? 2 years later, O 2 roky neskôr, after a lot of prayer, po mnohých modlitbách, one morning in January, something about January, 1. januárového rána, čiže s tým januárom tam niečo je také zvláštne. I was dressed on my way to work at the bank. Pamätám si, že bol som oblečený, bol som pripravený na cestu do práce. My wife was still sleeping. Moja manželka bola ešte stále v polohe spánku. We're like opposites. I'll get up at 6 and she stays in bed till 10, you know. V tomto sme totálne opozitní. Ja stávam ako rybička o 6, ona ešte o 10 But spí. then she's up really late and I go to bed early. So anyway, Ale potom ona večer ponocuje a ja idem skoro spať. I woke her up and said, Stacy, I'm quitting my job today. A pamätám si, ako som ju zobudil v to ráno a spala, Stacy, dávam výpoveď. And what she said to me was this. A čo mi tú chvíľu povedala? Did Jesus tell you to do that? To ti povedal Pán Ježiš, máš urobiť? And I said, yes. Spala, áno. And we had been through so much. A prešli sme si už toľkým. She had seen me change. Ona videla tú zmenu na mne, That she said, okay, že súhlasila. I'll see you this afternoon. Stretneme sa popoludní, povedala. That's what discipleship does. A to je to, čo s vami urobí učeníctvo. It transforms you Ono vás transformuje, zmení vás into the likeness of Jesus. na podobu Krista. And I think we as a church globally A myslím si, že my ako cirkev globálne have missed that point. sme úplne, nám tento bod ušiel. Now I'm not saying everyone, right? But as a whole, Nehovorím teraz každému individuálnej úrovni, ale cirkvi ako takej, cirkvi ako celku. I think we've missed that point. Myslím, že tu sme sa nejak minuli. And so my life, the last 24 years, has been committed to changing that.
A preto môj život posledných 24 rokov bol naozaj taký záväzok, aby sa toto zmenilo v mojom živote. One more little bit of story, and then I do want to look at some scripture. A ešte možno jeden malý príbeh, potom sa už dostaneme k písmu. I'm going to make you really tired. Ako naozaj vás totálne unavím. Pôjdete rovno do postele po tejto You kázni. told me I had an hour plus translation time, right? Je pravda, že to má byť do hodinky, Oh, no ale však ešte hodinka tlmočenie, čiže 2. It was an hour with translation. Oh, okay. So after I left my job, I didn't really know what I was going to do. Keď som odišiel z práce, nemal som úplne jasnú predstavu, čo budem robiť. I never felt called to a specific people group or a specific country. Nikdy som nemal povolanie ku nejakej špecifickej, konkrétnej skupine ľudí, alebo kmeň, alebo nejaký národ, alebo krajina. I knew that my calling was to be a prophet to the nations out of Jeremiah. To, čo najviac rezonovalo v mojom srdci, je to, že som mal byť prorok pre národy, tak ako sa to píše v knihe Jeremiáša. And that's nations. It's a plural word. A tam je to plurál, množné číslo národov, prorok pre národy. So I knew that it was to always be more than one people group. Takže som vedel, že stále to bude viac ako jedna nejaká skupina. So God led, and it was this, I don't have time to tell the whole story, but I left and became basically a mission pastor for small churches. A odišiel som, celý príbeh nemám teraz času vám rozprávať, ale to, kým som sa stal, je ako keby pastorom pre misiu, pre niekoľko malých zborov. In the United States, there are many churches, evangelical churches, have mission pastors. Viete o tom, že vlastne v Spojených štátoch veľa evangelikálnych zborov majú pozíciu pastora, ktorý je vyslovene zmeraný na misiu. But most of them are larger churches. Ale sú to väčšinou väčšie zbory, ktoré majú takúto konkrétnu pracovnú So the pozíciu. smaller church of 50, 100, whatever people can't afford another full-time A staff person. preto také menšie zborečky, neviem, 50, 100 ľudí, si nemôžu dovoliť mať ešte na plný úväzok človeka, ktorý bol vyslovene špecifický ako pastor pre misiu. So I thought, okay, well, maybe I can do that for the small churches. A tak som si povedala, možno toto viem zastrešiť, ale nie pre jeden zbor, ale niekoľko zborov. And I can organize short-term trips, like we were talking about this afternoon. A môžem, alebo je to v mojej kapacite, organizovať takéto krátkodobé misie, o ktorých sme dneska hovorili. And we can go into difficult places, creative access nations. A môžeme ísť naozaj do možno na ťažkú pôdu, ale na miesta, ktoré sú dostupné. And I can recruit teams from very small churches. A môžem dať dokopy týmy aj z malých zborov. Because the whole church needs to be a part, right? Lebo Not aj just the big churches. dneska sme hovorili, že celá cirkev musí byť súčasťou hnutia, nielen veľké mega zbory. So I started doing that. Takže to bol môj začiatok. And my approach was to talk to the missionary. A to, ako som to robil, je, že mal som kontakt s misionármi. And because of my father and my friend, the mission pastor, I had a lot of connections. A vďaka môjmu otkovi, vďaka tomu misijnému pastorovi som mal vlastne po svete veľa vzťahov, konexií. And I would ask one simple question. A stále som kládol jednu veľmi jednoduchú otázku. What is it that you need done Čo potrebujete, aby bolo urobené? that if you get caught doing it, your whole ministry is over? A keď vás pri tom chytia, tak celá vaša služba končí. But if I get caught doing it, Ale ak mňa pri tom prichytia, I just get sent home. tak ma len pošlu domov. And I'm going home anyway. A ja aj tak idem domov. So how can we help you Takže otázka bola, ako vám my vieme pomôcť, do the things you want to do, but you can't do because it might get you kicked out? aby sme vlastne pomohli vám v tých oblastiach, ktoré si nemôžete dovoliť vo vašej krajine robiť, lebo to je nebezpečné a nás keď vyhodia, tak nás vyhodia. And so that's what we started doing. Takže takto sme začali našu službu. And we started going to some really fun places. Začali sme navštevovať naozaj niektoré veľmi zaujímavé miesta. China, Pakistan, Čína, Pakistan, India, India, kinds of places, Bangladesh, Bangladeš, Indonesia, Indonézia. kinds of places, those are the Slovak words, Bangladesh and Yes, Indonesia. yes, Wow. I Yeah. speak more Slovak than I thought. Že vie viac po slovensky, ako si myslí, že vie. It's the kind of places that you don't go on vacation, right? Viete, toto sú miesta, kde nejdete na dovolenku, And we had so much fun doing it.
Ale i napriek tomu to bolo akože fakt super čas. And we did in these short-term trips. We saw people come to faith. A i keď to boli krátkodobé misie, aj počas tej krátkej dobe sme videli na vlastné oči ľudí, ktorí sa obracali, ktorí prichádzali ku Kristovi. Muslim people, Hindu people. Moslimovia, hinduisti. It was an amazing time. Bol to naozaj skvelý čas. On one of those trips, A na jednom z takýchto tripov I met a man from India. som stretol jedného muža v Indii. He was an Indian national. A bol to Ind. His name was Albert Nathaniel. Volá sa Albert Nathaniel. That doesn't sound very Indian to me, Toto meno vôbec neznie indicky. but I promise you he was Indian. Ale čestné penierské bol to teda Ind. He did a head nod and everything. Čiže bol to Ind, ja vyšitý. And Albert was a first generation believer. A Albert bol prvý akože kresťan prvej generácie. Came out of the milkman caste. A to je aká kasta? Milkman kasta. Taká existuje? OK. Takže bol z kasty distribútorov mlieka. He was a drug addict. Bol to bývalý narkoman. Someone shared Jesus with him. Niekto s ním vlastne hovoril o Kristovi. He was as deep in a hole as he could get. A bol tak na dne, ako sa len na dno dá dostať. And he said, this is what I need. A povedal, toto je to, čo potrebujem. And God miraculously healed him out of the addiction. Boh ho naozaj zázračným spôsobom vyviedol z drog, zo závislosti. And he gave his life to ministry. A svoj život odovzdal službe. I grew up a Baptist, Southern Baptist, son of a Baptist preacher, basically. You did. I did, No, yeah. čiže ja som vyrastal ako syn baptistického kazateľa. Albert was the first Pentecostal I ever met. A Albert bol prvý letničný, ktorého som vo svojom živote stretol. And so we were a good combination. Takže akože parádna kombinácia. Albert had some day laborer workers come to his town, his city. A Albert, to meste, kde býval, tak tam chodili takí nádeníci alebo denní robotníci. They were from a tribal group called the Beal people. Beal. Beal. A títo nádeníci boli z okolitého kmeňa, ktorý sa volal Beal. It's actually related to the group that Kamar and her husband work with. Aha, OK, takže But to they je work with the Beal in Pakistan. Pakistan. Aha, Kamala a jej manžel práve pracujú s touto etnickou skupinou, ale nie v Indii, ale v Pakistane. In India, the Beal are 10, 11 million people. A v Indii tých Bealov je asi 10-11 miliónov. And it may be more now. A možno teraz už aj viac. And at that time, when we met, 2003, there were maybe 1,000 believers. A keď sme sa v roku 2003 poprvýkrát stretli, tak mohlo byť 1000 And there were 1,000. veriacich v tom čase. Got it? Yep. Okay, there were 1,000 believers because Albert led these day laborers to Jesus. A bolo ich 1000, len kvôli tomu, že Albert týchto nadeníkov vlastne priviedol pánovi. There were 3 of them. Najprv boli len traja. Only 3. Začiatok cesty, traja. And Albert said to them, everything you learn from me about Jesus, A Albert im povedal, všetko, čokoľvek sa o Kristovi odo mňa naučíte, go back to your village and teach everyone you know. choďte späť do svojich dedín a učte všetko, čo si sa odo mňa dozvedeli. And they didn't know that they needed to learn a whole lot of stuff before they did that. A oni nevedeli o tom, že musia sa príliš veľa vzdelávať ešte skôr, ako začnú kazať. So they did it. Tak jednoducho išli a hovorili. And they started to call Albert and say, hey, we have 100 people who want to be baptized. What do we do? A tak zrazu Albert dostal telefonát, vieš čo, máme v dedine 100 ľudí, ktorí chcú byť pokrstení a teraz čo s tým? And Albert said, baptize them. A Albert povedal, však ich pokrstite. We don't know how. A oni na to, a však nevieme ako. Well, what does this say in Scripture? No a čo hovorí na to písmo? Well, baptize in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay, do that. No, pokrstíme mene Otca, Syna, Ducha Svätého. No tak to urobte. Very simple. Jednoduché. And they did. A oni to fakt urobili. And then those 50 began to tell everyone they knew. A týchto novoobratení začali ďalším And it just rozprávať. kept going. And A it kept going. takto sa to exponenciálne vlastne nabaľovalo.
And when I met Albert, it was 1,000, maybe 2,000. A keď som teda Alberta stretol, bolo to možno 1000, maximálne 2000 ľudí, ktorí boli v tom čase obrátení z toho kmeňa. And he said, brother, come and help us. A povedal, brat, potrebujeme pomôcť, poď nám pomôcť. So I went home and told Stacy that we need to sell everything we own. A tak som prišiel a povedal Stacy, že musíme predať všetko, čo vlastníme. That's not true. Nie. Už druhýkrát túto chybu nezopakoval. So I started going to India A namiesto toho som začal chodiť do Indie. 3, 4, sometimes 5 times a year. Niekedy 3, 4, 5 krát do roka. And we started to train the leaders, A začali sme trénovať vodcov, the obvious leaders, tých takých zrejmých vodcov, prirodzených vodcov. in the model of discipleship that we see in scriptures. Úplne podľa modelu, ktorý vidíme v písme. What we see Jesus doing with the 12, Vidíme, čo Pán Ježiš robil pri 12. what we see Paul doing with Timothy, Vidíme, others in Acts. ako Pavol konal alebo pristupoval ku Timoteovi, všetko je rozpísané v knihe Skutkov. And we began to lay out maps of where people lived and where there were churches, and we began to watch. A začali sme geograficky vytvárať mapku, kde sa vytvárajú zbory, ako to vyzerá. And we kept training and we kept training. A tréning pokračoval. And over a 10-year period, A v priebehu 10 rokov that 1,000 or 2,000 tých 1000, maximálne 2000, čo boli na počiatku, grew to over 1 million people, to číslo narástlo na vyše 1 000 000 ľudí, meeting in 25,000-30,000 house churches. ktorí sa stretávajú po 25 000 domácich zborov. It was crazy. Úplne šialená predstava. Neither one of us really knew what we were doing. A musím povedať, že myslím, že nikto z nás úplne presne nevedel, čo vlastne I'd robí. like to say we had some master plan. Chcel by som vám teraz tu vo veľkom štýle povedať, že mali sme master plan, že sme presne vedeli, čo robíme. And maybe we did. A možno sme aj mali, Maybe that plan was, Jesus, lebo ten plán bol Kristus. what do you want us to do? Pane, čo chceš, aby sme robili? And we would listen My sme počúvali and obey. a posluchli. During that time, I was trying to raise some money V tom čase si pamätám, že som sa snažil získať nejaký fundraising, nejaké because peniaze, you guys have heard already that, doing mission work takes money. lebo mnohí z vás už možno aj počuli, že na to, aby ste misiu mohli robiť, potrebujete mať peniaze. I had gone to ask one of my former banking clients, A tak si pamätám, ako som oslavil svojich bývalých niektorých klientov z banky. I think I was maybe $10, $12, $15, $20,000. I don't remember. Pamätám si, že som žiadal, nepamätám si už presne, možno 15-20 000 dolárov. And I explained what it was for and all of that. A ja som vysvetlil, na čo to má slúžiť. And he looked at me and said, tell me what your 5-year plan is. A on sa tak na mňa pozrel a povedal, povedz mi, ak je tvoja 5-ročný plán, tvoja 5-ročnica. I didn't have a plan, Nemal som plán. much less a 5-year plan. A o to menej, že 5-ročný plán. So I prayed, Tak som sa modlil. Holy Spirit, help me. Duchu Svätý, pomoc. Tell me how to answer this question. Pomôž mi, prosím ťa, odpovedať na túto otázku. And this is what came to me. A čo mi vtedy prišlo? My 5-year plan is this. Môj 5-ročný plán je následovný. I'm going to do my best to wake up every morning Ja urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som sa každé ráno zobudil and ask Jesus, what is it that you want me to do today? a položil Kristovi otázku, Pane Ježišu, čo chceš, aby som dneska urobil? And when I hear from him, I'm going to do my very best A keď budem počuť, tedy urobím všetko, čo je v mojich silách, to obey. aby som posluchol. I know that there will be some days that I'll disobey, Viem, že budú aj dni, kedy nebudem poslušný, but I figure if I obey way more than I disobey, ale myslím si, že keď tých dní, kde budem počúvať, bude viac ako tých dní, kde nebudem počúvať, in 5 years I'll be exactly where God wants me to be. za 5 rokov budem presne tam, kde ma Boh chce mať. And that was my 5-year plan. A to bola moja 5-ročnica. And I've been doing that for 20-something years. A toto robím 20 plus rokov. And 25 or so years ago, 25 plus rokov dozadu I could have never, ever, ever imagined myself standing before you today. by
by som si nikdy vo svojich predstavách nevedel predstaviť, že príde deň, kedy takto budem pred vami tu nastáť. But I am more convinced than not that this is part of God's plan for me and for you. Ale som presvedčený o tomto ako viac ako o čomkoľvek inom, že toto je plán pre mňa a toto je plán aj pre vás. And it's all because of that one simple question. A to je všetko len vďaka tejto jedinej, veľmi jednoduché otázke. Jesus, what is it that you want me to do today? Ježiš, čo odo mňa dnešný deň chceš? And that is what we need to teach others. A to je presne to, čo potrebujeme vyučovať aj iných. Discipleship really is that simple. Učeníctvo je naozaj takto jednoduché. Yes, it's complex, Áno, je to komplexná téma. but it's so simple Ale at v the same skutku je time. to zároveň takto jednoduché. Amen? Amen. Let's look at some scripture. You guys like the Bible? Takže teraz tá druhá časť, ideme k písmu. Do we have time? I keep moving on the camera guy. I'm really sorry. Okay. Be glad that I don't walk around because Že on sa snaží byť statický tu na kvôli kameramanovi, ale I need aj to tak je keep to- myself awake. musím chodiť, aby som bol pri živote, teda, lebo máte ten jet lag, že nám tu začne chrápať za chvíľku. So I want to look just for a little bit at the Čiže- Great Commission. Veľmi len tak stručne, rýchlo si prebehneme veľké poverenie. I mean, you can't have a mission conference without looking at the Great Commission, right? No viete si predstaviť misijnú konferenciu bez toho, aby sme sa venovali veľkému povereniu? It's required. To je proste must be, to musí So I sa love diať. this passage. It's probably one of my favorites. Takže milujem túto časť písma, asi je to jedna z takých mojich najbližších, srdcu najbližších. So I'm just going to have you maybe read it in Slovak. OK. Takže ja to prečítam teraz v slovenčine. 11 učeníkov sa vybralo do Galilei na vrch, kam ich Ježiš nasmeroval. Keď ho uvideli, klaňali sa mu, ale niektorí pochybovali. Ježiš prišiel a povedal im, bola mi daná všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy, krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a učte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Amen. This is the word of the Lord. Toto je slovo Pánovo. Okay, I'm going to ask a question. Otázka. What is your favorite part of this passage of Scripture? Ktorá časť z tej časti písma vám tak najviac rezonuje v srdci? Čo z toho vám tak najviac rezonuje v srdci? I'm with you for the rest. Yeah, it's mine. In English it's low, right? I don't know Slovak, but low. Aj hľa. My máme preklad aj hľa. I don't know if this will work or not, but my best friend growing up, his family name, his surname was Low. Toto nebude fungovať v preklade, lebo my máme aj hľa, ale mal nejakého kamaráta. It was he or she? He. OK. To bol jeho kamarát, ktorý sa volal, teraz preložím, že aj hľa. Volal sa Low, to je v slovenčine aj hľa. So he would say this is his favorite verse in all of the Bible. A takže on povedal, že toto bolo jeho úplne že najtopka písma v celej Biblii, lebo tam bolo jeho meno. Hej. On sa volal aj hľa. What else? Anything else? Takže je ešte niečo z tejto časti, ktorá vám tak rezonuje v srdci? Go, okay. Make disciples. Čiňte učeníkov. What else? Baptize. Baptize, okay. Preach. Teach. Teach. Yeah, so we're hitting all the major points, right? Takže ideme rovno k veci na tie najhlavnejšie body. Well, what about this phrase? I'm not changing. Ale teraz vás usmerním na niektoré iné časť písma. To, čo je počiarknuté. Ale niektorí pochybovali. But some doubted. Ale niektorí pochybovali. Have you ever even noticed that? Všimli ste si to niekedy, že to tam je? I mean, he's saying that the 11 met him on the mountain where he said to go, and they believed and worshipped. Takže setup je taký. Stretol sa s 11, oni sa mali vlastne stretnúť a chváliť ho, uctievať. But some doubted. Ale niektorí pochybovali. Wow. Why is that there? Prečo to tam je? I mean, I don't know when I noticed this. Neviem, kedy presne som si toto všimol.
It's been recently. Ale bolo to nedávno. I never paid attention to that. Nikdy som mu tomu nevenoval veľkú pozornosť. And my question to myself, A v tej otázke, ktorú som kladol samému sebe, and thus to you, a teraz ju kladiem vám, is would I have been one of those? či som ja jeden z týchto. Would I have, Patrím medzi tých, čo if, pochybujú? if I was part of the 11, Ak by som bol ja jeden z tých 11 and I had seen everything that happened, a bol by som svedkom toho všetkého, čo sa stalo, would I still have doubted? stále by som pochyboval, keby som bol jeden z tých 11? And you know the beauty? We don't really know what happened. A vieš, čo je na tom krásne? My v podstate ani nevieme presne, čo sa stalo, But Jesus didn't scold them. Did he? ale Ježiš im nevynádal. He didn't. Nevynádal im. He just went into the next section. Išiel do tej ďalšej časti, plynul do tej druhej časti. So my point is, doubt is okay A to, čo chcem zdôrazniť, je, že pochybnosť je OK. as long as we keep reading. Pokiaľ neskončíte v bode pochybnosť, ale budete pokračovať ďalej v tom čítaní. And he goes on and says, all authority. No, I read that wrong. Sorry. He goes on and says, some authority in heaven and on earth has been given to me. A hovorí ďalej, že nejaká autorita na nebi a na zemi mi bola daná. Some authority. Nejaká autorita na nebi a na zemi mi bola daná. Am I reading it wrong? So what does the word all mean? Takže nie nejaká, ale všetká autorita. Čo to znamená všetká? 100%. 100% znamená všetká. There's no room for 99. There's no room for 98. Tam není priestor na 99% alebo 98%, There's no room for 99.99999. ani na 99,99999. All means all. Všetko znamená všetko. All authority in heaven and on earth. Takže všetká autorita na nebi a na zemi. Where does that leave that's not covered? Niečo sme vynechali? Je tam nejaké miestičko, ktoré do toho nezapadá? Do toho všetko? Nowhere, right? So Nie there's je. no room for doubt Takže nie je tam miesto pre pochybnosť. because the creator of the universe is speaking right here. Lebo tu hovorí stvoriteľ neba a zeme. And all authority is his. Všetká autorita je jeho autorita. And then he says that fabulous word in English is therefore. A potom je tam to krásne slovičko v slovenčine preto. Because all authority is mine. Lebo všetká autorita je moja And then he goes on, right? a potom tá veta pokračuje ďalej. That right there is probably my favorite part. A to je tá asi najobľúbenejšia moja časť. Because I do have doubts. Lebo áno, mám pochybnosti. I find myself from time to time thinking maybe, wow, I don't know. Z času na čas sa ocitnem na mieste, kde si poviem, neviem čo s tým. What if I'm missing the point? What if I made this all up? Čo ak mi niečo ušlo? Čo ak to celé vykonštruované? But Jesus says, all authority is mine. Therefore, Pán Ježiš hovorí, všetká autorita je moja a preto, and what I think he's saying is, you don't have to have doubts. a to je to, čo Pán Ježiš hovorí, nepotrebuješ mať pochybnosti. I have this, Jesus is saying. Ja mám to pod kontrolou, Pán Ježiš hovorí. What I'm about to ask you to do, Jesus is saying, is not easy. To, čo momentálne, o čo ťa chcem požiadať, to nie je ľahké, In fact, it looks impossible. dokonca to vyzerá až nemožne. But I have this. Ale mám to pod kontrolou. Because he said, therefore. Lebo tam je slovo a preto. And that means it's going to happen. A to znamená, že sa to stane. Amen? Amen. So we can put our doubts to rest. Takže môžeme sa ako keby stíšiť v tých našich pochybnostiach. Now, please hear me. I don't have doubts all the time.
Teraz, aby sme to správne pochopili, neznamená to, že ja v kuse mám nejaké pochybnosti. But anytime I do, I go straight to this passage. Ale ak sa vyskytnú pochybnosti, idem hneď k tejto stati Božieho slova. Okay, so then we come to the fun part. A potom prichádzam k tej časti, ktorá je ozaj zábavná. What is the command of the Great Commission? Čo je ten príkaz, ktorý je zahrnutý v tomto veľkom prikázaní? Čo máš robiť? Okay, Go. I'm hearing go, Yeah. and I'm hearing make disciples. Takže choďte a činte učeníkov. To je príkaz. Yeah. Go into all the world. Celého sveta. Okay, so this is where I think we've gotten confused. A myslím si, že v tomto bode je dosť veľa ako keby chaosu a zmetku. In my language, the go is very strong. V angličtine to slovo ísť alebo choďte po slovensky je veľmi silné. I'm assuming in Slovak it also comes off or reads as very strong. Čiže aj v slovenčine v podstate to je príkaz. Choďte. And it is a command. Čiže je to prikazovací spôsob. Choďte. But it is not the strongest command of the passage. Ale nie je to ten najsilnejší príkaz, ktorý je zahrnutý v tejto stati. In fact, it's almost not a command. Je to takmer, ako keby to ani nebol príkaz. It is, but almost not. Je to príkaz, ale je to takmer, ako keby to nebol príkaz. That's how soft it is. Tak je to na jednej strane tvrdé a na druhej strane mäkké. Another way of looking at it might be as you are going. Lebo mohol by sa to preložiť aj tak, keď pôjdete, alebo ako kráčate, ako idete, alebo Or idúc, wherever you happen to be. alebo kdekoľvek sa ocitneš v tom čase, v tom momente. And so it's not this emphatic, necessary go. Čiže nepredstavujte si to teraz, že proste musíš kráčať, musíš ísť. It's almost like Jesus assumed that we would be going people. Je to ako keby Pán Ježiš predpokladal, že my vlastne budeme na tej ceste, na ktorej stretávame ľudí. Because wherever people are cut off from the gospel, we are naturally going to want to change that. Lebo kdekoľvek ľudia sú ako keby odrezaní od evanjelia, máme prirodzený sklon ísť a nie je to evanjelium. So I think Jesus knew that he didn't need to command us to go. Takže myslím si, že Pán Ježiš vedel, že on nám to nemusí dať ako príkaz. I think he assumed that we would naturally go. Lebo predpokladal, že to bude naše prirodzené chtenie ísť. So if go is not the primary command, Takže ak to ísť, alebo choďte, nie je úplne primárnym príkazom, if it's more of an assumption as you are going, je to skôr predpoklad toho, že ste na tej ceste idete, what is the command? tak potom čo je gro toho príkazu? Yeah. You see it's underlined, right? Vidíte to počiarknuté? Yeah. Make disciples Učte všetky nároby, čínte učeníkov of some nations. niektorých národov. Všetkých národov. Well, but God, do you really want me to make disciples of those people? To, Pane, to naozaj z týchto ľudí chceš si urobiť učeníkov? I mean, they are our enemies. Však toto sú naši nepriatelia. Okay, so one of my favorite things about SMS Jedna z takých super vecí o SMS is the tagline, je ten váš výrok, ktorý tam máte. and I don't know if you're still using it, but Neviem, čo ho ako stále používate. nobody hates Slovaks. Nikto nenávidí Slovákov. To si mal, Roman, na tričku, I nie? mean, I saw the T-shirt in your picture even. Čiže Roman to mal na tričku. My wife has that T-shirt. Moja žena má to She tričko. wears it around the house all the time. A stále keď chodí po dome, tak chodí len v tomto I tričku. love that. A mne sa to strašne ľúbi. It's amazing. Je to skvelé. I can't say that. Lebo ja to za seba tvrdiť nemôžem. There are plenty of people who hate Americans. Lebo je hrozne veľa ľudí, ktorí nenávidia Američanov.
And so that does, if that's a true statement, it puts you guys in a unique place. A ak toto je naozaj pravdivý výrok, že nikto nenávidí Slovákov, tak potom máte skvelý východiskový bod. You have no enemies. Vy vlastne nemáte žiadnych nepriateľov. And so maybe going to everyone is not that big of a challenge. A preto ísť ku všetkým národom pre vás nebude až takou výzvou. But most of us are like Jonah. Ale viete, mnohí z nás, alebo väčšina z nás, ako Jonáš. Jonah was called to go to the Assyrians. Jonáš bol povolaný, aby išiel slúžiť Asýrčanom. The Assyrians were the meanest, nastiest people on the planet. A v tom čase to bol najkrutejší, najohavnejší národ, ktorý kedy chodil po tej planéte v tom čase. They used to impale their enemies with spears and hang them up outside the gate. Oni vlastne prepichovali svojich nepriateľov a napichovali ich na tie vstupné brány, do tých vstupných brán ich miest. Nasty stuff. Ste veľmi krutý národ. That's scary. To Talk about security issues. To naháňa strach. Hej, dneska sme hovorili o tej bezpečnostnej situácii pre misionárov. To naozaj naháňa strach. But we know what happened to Jonah, right? Ale my poznáme Jonášov príbeh. He's like the worst missionary ever. To je najhorší misionár, aký sa kedy narodil. I mean, God changed the heart of the Assyrians in spite of Jonah. Viete, Boh zmenil srdce Asýrčanov i napriek Jonášovi. And so we shouldn't worry about this, right? Takže toto by nás nemalo trápiť. Make disciples of all nations. Takže čiňme učeníkov zo všetkých národov. And you guys know that the Greek there is panta ta ethne. Panteton. What? Panta ta ethne. OK. Toto je What he grécka said. verzia. I told you I was going to pull a little Greek Yeah, out. that's Sorry. great. Ethne. I mean, that doesn't mean geopolitical states. To slovo etné, to nie je geopolitický status. It means people groups. Znamená to skupiny, etnické skupiny. It means people who have common culture, common language. Znamená to ľudí, ktorí spája spoločný jazyk, spoločná kultúra. Later in Scripture and Revelation, we see it phrased as every tribe, tongue, and nation A and neskôr language. v písme, v podstate v poslednej knihe, v knihe Zjavenia, že každý jazyk, každý národ je tam spomenutý. And so when he says Somali Bantu, Takže ak povieme kmeň Somalibantu, there is Somalia, áno, máme krajinu geopolitickú, Somálsko, which is a geopolitical nation. čiže to je geopolitická krajina, alebo teda časť zeme, But within Somalia, there are many tribes. ale v rámci Somálska máme kmene, etnické kmene. And Jesus is saying, make disciples of every tribe. A Pán Ježiš hovorí, čiňte učeníkov zo všetkých týchto ľudských kmeňov. And you know that today there's still 7,500 nations that have never heard of Jesus, A right? vieme, že k dnešnému dňu stále máme 7500 etnických skupín, ktoré neboli zasiahnuté evanjelium. And one of the reasons that's the case is that we have not paid attention to this. A jeden z dôvodov, prečo mu tomu tak je, že venujeme málo pozornosti veľkému povereniu. We're making disciples, maybe. A možno činíme učeníkov, možno, Usually what we're doing is making converts. ale to, čo robíme, je vlastne vytvárame alebo konvertitov, alebo obrátencov. But that's not what Jesus commanded us to do, right? Ale toto nám Pán Ježiš neprikázal, aby sme robili. Jesus said, all authority has been given to me. Therefore, go and make converts. Čiže Pán Ježiš nepovedal, bola mi daná všetká autorita na nebi a na zemi. Choďte teda a čínte mi nejakých konvertitov alebo obrátencov. No. Go and make disciples. Povedal, choďte a čínte učeníkov. Tomorrow we're going to dive in deeper A zajtra budeme hlbšie as to what a disciple is, a povieme si, kto to vlastne učeník je. what discipleship is. A čo je to učeníctvo? We're going to look really deep, I think. I hope. A myslím si, že pôjdeme celkom hlboko zajtra. But let's keep going. Ale ešte dneska toto dokončíme And I promise I'm getting close. a už chýlime sa ku koncu, takže ešte So you držte make oči otvorené. disciples of all nations Takže čínte učeníkov zo všetkých národov by baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, tým, že budete krstiť v mene Otca, Syna a Ducha Svätého, and teaching them to obey all that I have commanded. učiac ich
dodržiavajúc všetko, čo som vás ja naučil. So I want to look at each of those. Takže poďme sa teraz na to pozrieť. So the word baptize Slovo krstiť in Greek v gréčtine is baptizo, je slovo baptizo. right? In English, it was translated baptize A v angličtine to bolo preložené ako baptize, krstiť. because in Greek, baptizo means to immerse or submerge. V gréčtine slovo baptizo znamená ponoriť. And when the Church of England was doing its translation, they were sprinkling. A viete, že keď vlastne anglická cirkev robila ten preklad, tak oni to dali, že to je ako keby pokropiť. Hej. And so they had a problem. Takže preložil to ako pokropiť a to už je problém. They couldn't use the word immerse or submerge because that's not what the Church of England was doing. Čiže nemohli tam položiť slovo ponoriť, lebo to nebola praktika, ktorú anglická cirkev v tom čase používala. So they created a new word, Tak vzniklo nové slovo baptize. pokrstiť. And so that's what happened. I'm not making any commentary or anything like that. That's just kind of how it played out. Čiže to je história. There's actually in Greek two words that could be used that mean immerse or submerge. V gréčine máme dve slová, ktoré by sme mohli použiť na vyjadrenie toho ponoriť. One is baptizo, which we've talked about. Jedno slovo je baptizo, o tom sme si teraz hovorili. One is bapto. A to druhé slovo je bapto, Both mean to immerse. ale obe slova znamenajú ponoriť. So why do you think Matthew, through the Holy Spirit's leadership, chose baptizo? A čo si myslíte, prečo Matúš pod vedením Ducha Svätého sa rozhodol toto zapojiť, napísať to tam, zakomponovať do toho verša? So do Slovaks like pickles? Máte radi uhorky? Jak sú tie kyslé Yeah. uhorky? Hej, kyslé. I had neviem one hociaké. tonight. A dneska sme Yeah. mali na večeru uhorky. You guys like pickles, right? Máte radi tie kyslé You know uhorky the však? process of making a pickle. A viete, ako sa kyslé uhorky robia It však? starts, we call it a cucumber, Máte najprv I don't know normálnu what you call uhorku and you go through this process, a right? táto uhorka musí prejsť tým procesom And after the process is over, you have a pickle. a na konci toho procesu máte kyslú uhorku. Now, I've never made pickles in my life. Ja som v živote kyslé uhorky nerobil, I've eaten a few. pár som ich zjedol. So bapto would mean to immerse the cucumber in water as if to clean it. A bapto vlastne znamená, ako keby si zobrali uhorku, ponorili ju do tej vody s účelom umyť ju, zbaviť ju špiny. So it's about the cleaning process. Takže to gro, tá pointa je, že to je proces očistenia. The Greek word baptizo Ale grécke slovo would baptizo mean to then immerse the clean cucumber in vinegar potom znamenalo, že bapto znamenalo ponoriť do vody a očistiť od nečistot a potom je baptizo, to znamená, že zobrať uhorku, dať do toho slaného či octového nálevu, and when it comes out of the vinegar, it is no longer a cucumber, it is a pickle. ale už tá uhorka vylezie z toho octového nálezu, už to nie je uhorka, teda u nás je to uhorka, ale je kyslá uhorka. Lebo v angličtine to má iné dve slova, hej, aby ste pochopili, že... I know that the process of making pickles is that simple. A proces je v podstate tak jednoduchý. Dá sa do toho octového nálevu a už je z toho kyslá uhorka. So the immerse part of baptizo is there, but there's another part, and that is transformation. Čiže tam je ten proces, ale čo je ešte toho súčasťou, je, že čo sa v tom procese udeje? No výsledkom je transformácia. And so we in the church globally, we look at baptism A čo sa deje v cirkvi? My globálne, ako cirkev, keď sa pozrieme na krst, as a sign of what has happened through the death, burial, and resurrection of Jesus. dívame sa na krst ako na niečo, čo sa stalo skrze smrť, vlastne pochovanie a zmŕtvychvstanie Krista. And that is absolutely 100% correct. A je to 100% absolútne pravda, But Matthew chose, through the Holy Spirit's leadership, baptizo, not bapto.
Ale to, čo Matúš si pod vedením Ducha Svätého slovo vybral, bolo nie bapto, ale baptizo. And so there must be something to that. A v tom ale bude niečo ešte hlbšie. And I do think it's the transformation aspect. A myslím si, že to, čo je táto tá pointa, je ten transformačný aspekt. So what if we Aspekt premeny. What if we began to think of baptism as more than just being dunked in the water A and čo keby raised sme out? začali vnímať teda krst oveľa širšie, ako nielen to, že človek teda ide do vody a vynorí sa v tej novote, ale And we began to think of it this way. začali by sme to možno vnímať takýmto spôsobom. Make disciples of all nations Čínte učeníkov všetky národy by immersing, tým, že ich ponoríte, submerging, overwhelming, akože úplne obchať do tej vody. To synonyma those disciples týchto učeníkov in the name v mene, of the Father, Son, and Holy Spirit. čiže úplne ich vnoríte. Predstavte si, že idete úplne vnoriť toho učeníka. Úplne na 100% vnoriť do mena, prosím, nie do octu, do mena Otca, Syna a Ducha Svätého. Do you see how richer that is? Je to oveľa širší, taký bohatší koncept. The name means the knowledge of or awareness of or understanding of. To v mene znamená pochopenie. Je to oveľa hlbšie pochopenie toho kontextu, o aké meno ide. And I would go on to say the knowledge or the name of the reality of life in the Father, Son, and Holy Spirit, or life in the Trinity. Sorry. Ponorenie do reality, do poznania Otca, Syna a Ducha Svätého. So I think that even in this part, the baptism part, it's not just the ordinance of baptism. Čiže už len si pozrieme túto časť krstu, to nie je len nejaký obrad. It is. Áno, do nejakej miery to je obrad. But it's more. Ale je to oveľa hlbšie ako len obrad cirkevný. It is submerging, immersing, overwhelming the disciple in the reality of life in the Trinity. Je to naozaj ponorenie toho učeníka do poznania trojedinosti Boha, do poznania Otca, Syna a Ducha Svätého. That is transformation. A to je tá transformácia. Prior to Christ, we don't know the reality of the Trinity. Pred tým, ako poznáme Krista, nám je realita trojedinosti Boha úplne mimo obzor. When disciples are made, we grow in the understanding of the reality of life in the Trinity. Lebo keď sa niekto stane učeníkom, tak sa začína naozaj ponárať do poznania reality trojediného Boha, Otca, Syna a Ducha Svätého. Amen? Does that make sense? Dáva to logiku, ešte stále viete vnímať? I think it's subtle, Je to také podprahové, but it's important. ale veľmi dôležité. Because he wasn't saying, just do this ordinance. Lebo Pán Ježiš nehovorí, choďte a robte tieto cirkevné obrady. Transform people. To, čo hovorí, choďte a mente ľudské životy. Nech sami vidno tú transformáciu. Walk with them so that they change into little me's. Kráčaj s ním, pokiaľ sa nepretransformuje na obraz Krista. Okay. Talk to me about that if you want more. Ak chcete potom ísť hlbšie, kľudne sa môžeme potom spolu But I'm convinced porozprávať. that is what is being said here. Ale som presvedčený o tom, že to je to, čo to slovo tu chce povedať. That it's more than water baptism. Že to je viac len nejaký cirkevný obrad vodného krstu. It is water baptism, but it's more. Áno, je to krst, je to vodný krst, je to obrad, ale je to oveľa viac. Teaching them to obey all that I have commanded. Učiac ich všetko, čo som prikázal. I don't even need this anymore. I know where I am. I'm on a roll. Where do we find what Jesus commanded? Kde nájdeme to, čo Pán Ježiš prikázal? In the scriptures. The word of God. Yeah, Scripture, Bible, Yeah, Gospels. the Gospels. Okay, that's good. So I was in India once. A pamätám si, keď som bol raz v Indii, I'm sure I had jet lag. a určite som mal taký istý jet lag ako teraz. I was sitting in the back, Sedel som vzadu and there were 50, 60
leaders, Indian Beal leaders that we were training. A bolo tam v tej miestnosti možno 50-60 vodcov z toho Bill kmeňa. And a guy that I had asked to come with me to India to help with the training was up front teaching. A jeden muž, ktorý bol tam so mnou na tom tréningu, práve kázal, alebo teda vyučoval, stal vpredu. And this particular class, he was talking about Jesus and the propitiation of sin. A vtedy on stál a vlastne kázal na tému Good luck with that word. pomôžte mi teológovia, propitiation of the sin. Odpustenie? Like, is it the same as How do you forgiveness? say that? Is it You know? forgiveness? Anybody know? I mean, it's a very deep theological subject, right? But what is it? Just tell me some synonyms for that. It's the process, transaction that happened for our forgiveness. Transakcia, ktorá sa stala za naše, ale to je reconciliation. Iné And slovo. that's a very simple explanation. Dobre, proste proces zmierenia, So- nazvime to jednoducho. Here's the situation. OK, I'm situácia. sitting in the back, Som sedím vzadu and I'm watching the guys, a pozerám, teda vnímam tých účastníkov and my guy was up front teaching through a translator. a tento môj spolupracovník je vpredu, tiež cez tlmočníka teda učí. And most of the guys look like this. A väčšina tvári vyzeralo takto. They had fallen asleep. Proste 3/4 z nich v hlbokom spánku. I looked like that. Ja som určite vyzeral presne tak tiež v tej chvíli. Now, don't hear me. I am not saying we should never teach on propitiation. Nechcem, aby ste ma zle pochopili. Určite máme kázať na hlboké teologické témy, ako sú napríklad proces zmierenia. The atonement, everything that happened, that's super, super To important. je akože super fakt dôležité na tieto teologické témy kázať, But I don't see that here. ale nevidím to tu. I see teach them to obey all that I have commanded. Ja tam vidím napísané, učte ich zachovať všetko, čo som vás And as I observed the men, A keď som tak pozoroval to osadenstvo tých mužov, you remember that little voice that I talked about? pamätáte ten hlas, o ktorom vám stále hovorím? Ten It was tichý hlas? screaming in my mind, my spirit, Ten hlas v duchu normálne kričal this passage. túto pasáž. Teach them to obey all that I have commanded. Učiť ich, alebo učiť ich všetko, čo som prikázal. Over and over and over. That's all I could hear. I no longer could hear the teacher. A to bol moment, že už som nepočul hlas toho vyučujúceho, ale táto stať opakovane mi chodila. Učte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Táto časť sa mi opakovane vlastne vracala v mojej hlave. And I thought, we're doing this wrong. A ja som si tedy uvedomil, celé zle, robíme to zle. We're not being obedient. Nie sme poslušní. We're teaching doctrine, Učíme doktríny, not obedience. ale neposlušnosť. We don't know what Jesus commanded us to do. My nevieme presne, čo nám Pán Ježiš prikázal, že máme These guys robiť. don't know because we're not teaching it. A títo chlapi tiež o tom nevedia, lebo ich to neučíme. We're not even showing them where to look. My dokonca ani neučíme, kde si to majú vyhľadať, kde si to majú pozrieť. So I went home Tak som išiel vtedy domov, and threw out the curriculum celé kurikulum som dal nabok and we rewrote it. a celé kurikulum sme prepracovali. And we started in the Gospels. A začali sme s evanjeliami. I had never heard sermons from the Gospels growing up. Ja keď som vyrástal, som si uvedomil, že ja som nepočul jednu jedinú kázeň z evanjelií, priamo z evanjelií. They were always from the epistles from Paul Stále to boli epištoly Pavla, dokola opakovane. because that's where the doctrine comes from. Lebo doktríny stavať pramenia. So I didn't know what it meant to obey Jesus. Nevedel som, čo to znamená byť poslušný Kristovi. Be as good as I can. Byť tak na to dobrý, ako len dokážem byť. But I began to read the Gospels again from that perspective. Ale začal som vnímať evanjelia, začal som ich čítať práve z tejto perspektívy. I was like, wow, Jesus really had a lot to say about living life. A ja som si uvedomil, Pán Ježiš celkom mal čo povedať na tému, ako žiť život. And so we began to do that. A tak toto sme začali učiť. We began to teach the parables. Začali sme učiť cez podobenstva alebo o podobenstvách. Parables are stories that have truths. Podobenstva sú príbehy, ktoré v sebe obsahujú, majú obsiahnutú pravdu. We began to see that Jesus compared often
way of the world with the way of the kingdom. Vidím, že Pán Ježiš častokrát porovnával princípy sveta alebo spôsoby sveta versus spôsoby kráľovstva. And that part of following Jesus, part of becoming a disciple was learning to live the way of the kingdom, not the way of the world. Byť súčasťou vlastne vyučovania toho, čo to znamená vlastne byť Ježišovým učeníkom, je žiť podľa spôsobov kráľovstva. V realite, v praxi. And we taught obedience. A takto sa učí poslušnosť. Obedience-based discipleship. Učeníctvo založené na poslušnosti. And I have to be honest, A musí byť veľmi úprimný. that is when things exploded. To je moment, kedy došlo naozaj k explózii. That shift was when it really happened. Ten shift, tá zmena, tej zmeny došlo práve v tej chvíli. Now, I did not say that doctrine is not important. Nechcem, aby ste ma zle pochopili. Nechcem povedať, že doktríny nie sú dôležité. So don't go to bed tonight saying, Eric said doctrine is not important. Nie, že pôjdete teraz spať a budete zaspať s predstavou, Rick povedal, že na doktrínach nezáleží. That's not what I said. To nie je to, čo som povedal. I did say obedience is important. Ja som povedal, poslušnosť je dôležitá. And that's what he wants us to do. Lebo to je to, čo Pán Ježiš, čo mu nás vedie, čo mu prikázal. Find out what it is that Jesus said to do Nájdite, zistite si, čo Pán Ježiš povedal, že máme robiť and learn to obey it. a potom to posluchnite. Do you remember my 5-year plan? Pamätáte si na moju 5-ročnicu? Jesus, what is it you want me to do today? Čím tá 5-ročnica začína? Páne, ukáž mi dnes, čo do mňa chceš. That's obedience-based discipleship, right? To je učeníctvo založené na When poslušnosti. you read the Gospels, Keď budete čítať evanjelia, Jesus, what is it in here that you want me to change? Páne, ukáž mi, čo chceš meniť v mojom živote. What are you teaching me today? Čo ma chceš dnes naučiť? It's very simple changes, To sú malé zmeny, but it changes everything. ale práve tie zmeny vedú k veľkým potom premenám. And then to our favorite part, and I'll wrap up. A teraz na I don't know how záverečná long I've a gone. najlepšia časť, a to už bude the end. And lo, I am with you always, A hľa, even to som s the end, vami even to the end of the age. až do konca. We can go nowhere without him already being there. Nemôžete ísť nikde, kde Pán Ježiš už nie je. He is already in Kenya. Pán Ježiš už je v Kenii. He's already with Somali Bantu. On už zo Somalibantu je. He's already there. Už tam je. We can go nowhere Nikam nemôžeš ísť without him already there. bez toho, aby tam už Pán Ježiš bol. He was also in the hospital in Slovakia. Pán Ježiš bol aj v tej nemocnici, tu He na is- Slovensku. Everywhere. Je všade. And he promises to be with us. A on zasľubuje, že tam všade bude s nami. My favorite word is will. A to najkrajšie slovo, alebo čo sa mne páči, že bude, He doesn't say, and lo, I might be with you nie je tam, že možno bude, if you're good enough, alebo ak budeš dostatočne dobrý, If tak you potom stop- možno. if you stop doubting, Ak prestaneš pochybovať, tak až potom. if you're obedient enough. Ak budeš dostatočne He poslušný, says none of that. nie sú tam žiadne He podmienky. says, I will. Will is that 100% word again. Je tam slovo v budúcom čase budem, I will be with you. 100% slovo, budem s vami. And so when I read the Great Commission, A keď čítam veľké poverenie, this is how I think it. to je spôsob, ako nad ním premýšľam, ako ho vnímam. All authority everywhere is Všetká mine. autorita, kdekoľvek, je moja. So wherever you happen to be going, Takže kdekoľvek sa ocitneš, make disciples of everyone, tak čiň učeníkov z každého, teaching them to, by baptizing, immersing them in the reality of the Trinity, tak ich pokrsti do reality trojediného Boha teaching them to obey everything that I taught, a uč ich všetko, čomukoľvek som ťa naučil and know that I'm going with you. a vec, že idem s tebou. Now, that's the marching orders that I can get behind, right? A to už je príkaz, vojenský príkaz, za ktorý sa viem postaviť. It's the most clear thing in all of Scripture to me. Je to pre mňa najzrejmejšie slovo alebo stať z písma. People say, what do you think about the end times? A veľa by sme mohli o tom polemizovať. Ľudia sa pýtajú, a čo si myslíš o konci sveta?
People say, what do you think about this? Shouldn't we be doing this or shouldn't we be doing that? A čo si myslíte o tom? Nemali by sme robiť toto, alebo tamto, alebo hento? And I say, you know what? I don't know about those things. A moja veľmi jednoduchá odpoveď je, vieš, na toto nemám odpoveď, čo sa pýtaš. I don't think it's super crystal clear. A určite nemôžem povedať, že to je úplne že 100% jasné, But this is the most clear thing I can see in all ale of to, čo Scripture. je jasné a 100% jasné, je táto časť státe. And if I'm not being obedient to this, A ak ja nebudem poslušný tomu, čo je úplne jasné, why does anything else matter? prečo záleží potom na tom ostatnom, na tom This is zbytku? the most simple thing. Lebo tu je začiatok, to je najjednoduchšie, kde potrebujeme začať. And it was the last thing he said before he left. A je to tá posledná vec, ktorú Pán Ježiš povedal skôr, ako odišiel. So it wasn't just an afterthought, right? Takže to nebolo niečo, čo ho potom napadlo neskôr. It wasn't like Jesus said, oh, by the way, guys, I forgot to tell you, but you need to go do this. A nebolo to niečo, čo mimochodom zakričal na polke cesty. Chlapci, zabudol som vám ešte toto podať. Instead, he was saying, no matter what, this is what you must do. Ale to bolo veľmi vážne prikázanie. By sa čokoľvek dialo, toto je to, čo potrebujete robiť. So I call this the mandate of God, Tak to volám Boží mandát. the Great Commission, the mandate of God. Veľké poverenie, Boží mandát. And if I'm not following it, A ak ja tento mandát if I'm not making poslušnosti disciples nenasledujem a nečiním učeníkov of all nations, wherever I happen to be, zo všetkých národov, to znamená, že kdekoľvek sa ocitnem, then I am flat out being disobedient. tak potom úplne na prvú som neposlušný. Okay. I'll let you sleep on that. A s týmto zaspíme všetci s touto myšlienkou. Thank you very much. Tomorrow we're going to look at God's math. Takže zajtra pokračujeme ďalej a pozrieme sa na to, aká je Božia Did you know matematika. God was a mathematician? Vedeli ste o tom, že Boh je matematik? Tomorrow we're going to look at God's math. Tomorrow Zajtra sa na morning. to pozrieme, aká je Božia matematika. Thank you very much. Takže ďakujem veľmi za pozornosť.